Čaute ľudia, tu Skibiďák. Dneska sedíme sa hrať Brawl Stars. Prepáčte, Roblox. Viete, ja mám rád ten Brawl Stars. Prepáčte mi ľudia. Ja som to teraz hral. Neviem, že či na tomto účte, alebo na tablete. Ale asi na tomto účte. Ale že... No, hral som to na tomto účte. Prepáčte, zle ma to spawnulo. Tak začal som na piť, alebo mi dajte like a odber. Hello. Inak ozaj, mňa to teraz niekedy napadlo. Dajte mi like a odber, alebo mi normálne môžete dať, napíšte mi do komentára, kľudne aj, že ty hráte Roblox. Ale dajte to tam, dobre? Italian Brain Rot Egg. To tretie je Trulimero Trulicina. Padám dole! 14 miliónov, jej, super. Počkaj, ten speed 700 niečo. SP Bully Shark. Kto je Bully Shark, mi povedzte ľudia, prosím. Tak ľudia, toto bude možno také dlhé video, pretože ja nestrihám videa. Iba také ako je unboxingy a také keď som vonku. Ja som tohoto World Pet 2 Unicorn. Tak.
Bang? Co to robí Big Bang? Či jak sa volá Big Bang? Zatiaľ to čakáte, mi dáte like a odber. Kód. Počkaj. Pozrite, aké teraz mám krídla. To už ani nie sú krídla. Tak hore teraz vyjdem. Bum. Ďakujem. Sakranie, ja už teraz nemám takých dobrých. Dáme auto. Legendary. Ghost Rare. Sales Epic. Chcem Mythic alebo Tropical. Epic. Ghost. Ghost. Super ľudia. To je strašné. Sales. Legendary Fighter, či jak sa volá. Super, dávame si toto, ideme hore. Ale mňa teraz zaujíma, ako mi to dá veľa peňazí. Alebo coinov, proste tej meny.
Tak to veľa, to jak? To jako? Potrebujem 25. Idem si kúpiť nové krídla. Čo? Tak strašne veľa. Počkajte. Ja si to potom našetrím. Ale... Nezastavíte ma. Nezastavíte ma. Rare. Horse. Aha. Teraz si dám toto 44 000 a teraz mám iba 2000 som mal. Teraz mám 4. Tak teraz ma nepresvedčíte, že mi to nedáva málo. Strašne veľa mi to dáva. A hlavne ja mám taký potion, čo mi dá viacej. Vidíte, dal som asi neviem koľko, 50 miliónov, alebo neviem koľko, veľa. A skočil som, padol som dole a dalo mi to 150 000. Nedalo mi to iba 100 000, ale 150. Pozrite, keď budem mať... A 206. A teraz mi to dá 309. O tom som hovoril. Dobre. To bol posledný pád, preto som skočil hneď, lebo už bolo 1... 0, už odpočet bol asi pri jednotke až dvojke. Teda pri dvojke až jednotke. To je miesto. Ľudia, prepáčte mi. Toto pes prišiel robiť blbosti. Tak. Ako fools. Tak. Oh. 110 000. Pozerajte. Tak a už teraz už mám
100 000. Teda, nie 100 000, 100 miliónov. Ahoj, mami. Ahoj. Ľudia... Dobre, mami. Ľudia, teraz... No, preto tu som si zobral Roblox a takúto hru, pretože ja potom môžem to vypnúť. Viete, ľudia. Ale upratal som. Spravím si ju. Mimochodom, včera si ju mali na pochodu. Mami, spravím si ju. Nemáte cestovku. Nie je tá cestovka stačí. Ľudia, počkajte chvíľočku. Prepáčte mi, ja to tu zatiaľ dám, nech mi to tu lezie. Ja. Tak. A tak. Ľudia, ja mám tak strašne rád, keď mi to dáva veľa, pretože to mám rád. Nech sa páči. Ľudia, presne pre toto som si zobral takúto hru, kde tu môžeš nehať tak, to liesť a zatiaľ to komentuješ, alebo niečo také. A ja už mám asi 3 bilióny, skoro. Zatiaľ sa pozerajte na to číslo, ako sa zväčší. Aha. Teraz sa hore pozrite. Už mám 3. Ostaň tu. 3 bilióny, čo na to poviete, ľudia? Dobre, nie? Dobre, mami. Ideme, ľudia. Preč. Ideme na karate. Joko, keď rákovačka vyjde. Ideme na karate, ale stále pokračujeme vo videu. Tak. Wolf. No, dobrý som celkom. Tak, ľudia, pozerajte sa zatiaľ na to číselko, ako sa zväčšuje. A nevnímajte to ako... Nevnímajte nič, čo budem teraz hovoriť, dobre? A nebude to nič vulgárne, dobre? Vidíte? Odomknite auto. Dobre. Tak. Tak už to tu mám. A ideme vzadu. Bereme aj Filipa. Bereme aj Filipa. Ja. Počkajte. Prepáčte mi, ľudia. Musím sa natlačiť. Proste som potrebovala nastúpiť do auta. Ešte sa zapásať budem musieť. A my môžem si dať dole gumičku? Ale ja by som si ju dal dole. Ale pred tréningom si ju dám dole.
Dám dole. Dole si nehaj. Pristalo sa No, tak, ľudia. Už mám 4 bilióny. Hodím sa zem dole a už mám skoro 7. Ideme sa pozrieť, koľko stoja nové krídla. 6,3. To sú strašne malé krídla. Malé krídla. Ale pekne dobré. môžu dať. Udin din din dun, ma din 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 dun. Tak. Iba by som ľudia chcel konštatovať, že za chvíľočku budeme v lese, takže tam signál mať nebudem na toto. Mám ísť kolej? Na ten Roblox, takže tam asi bude koniec videa. Iba som vás tak chcel informovať, že za chvíľočku bude koniec videa. Za chvíľu, no, za pár minút. Za možno viac, neviem. Tak, ja. Asi zoberiem toto, takže to stojí 16, ale pár si týchto ešte otvorím. Dobre, týchto Torise, Rabbit, či neviem, jak sa volajú. Epic, wow.